Vyplašen? Ne, nesprašení sa predvádzajú. No, toto ten jeden. Přivedem spát. Zatleskajte! Poďme tu sú napravo. Napravo. Uaj, išli pod nás. Ale to veľmi boli. Tam je skočil. Tam skočí. A ucha skočí. Tam. Tam sú zase pre nás. Tu sú tam. Tam To je sila, toto. A že to zgryzli. mamiru. To by to, ne? To puka. To krásne pláva. Robia. Fúkol vodičku. Je zdrživa. Pozdrav, jaká veľká rybka. A tu je veľká, tamto je veľká, tam pala. Bože. A tu sú jeden, dva, tri, štyri, No, päť. 5, presne, ale potišku musíš. Bože, blízko, tu sú. Tam To sú na 2 metre. Tam sú A už idú. Ne, to ten. Krásne ukazujú. Tam sú ryby. A ten sa ukazuje. A už sa skryje teraz. No, ešte nie. Poďme tam. Poď. Ne, Tu je. takže sa neskryl, ešte... Sa bijú. Sa bijú. Poďte tam. Nie, on pridal a plesol s týmto, vieš? Vidíš? Plutvou.